našej rubrike sme sa tentokrát zamerali na otázku čitateľa, ktorý nás upozornil na niektoré priechody pre chodcov, ktoré sú podľa jeho slov problematické pre vodičov najmä z ich slabej viditeľnosti a na niektorých miestach dokonca chýba aj dopravné značenie. Prečo je to tak? To sme zisťovali u firmy, ktorá má mestské priechody v správe. Samozrejme, plánujeme doplňať prechody prechodcov aj s vyslými dopravnými značkami, ale hovorím, bude to postupne sa diať. No a s tou viditeľnosťou tých prechodov, samostatných prechodov, je to tak. My v podstate zatiaľ robíme, že striekame tie prechody. Je potom ešte druhá možnosť, poplastovanie prechodov, čo som zisťoval, je to ale 4 razy drahšie a tiež to má za ruku len nejakých 24 mesiacov. Takže tiež touto problematikou sa zaoberáme. Prechody každý rok prestriekávame, uvažuje sa o tom, či to nebude sa 2 razy striekať do roka, alebo či sa neprejde na tú drahšiu alternatívu, ktorá je, jak som povedal, poplastovanie tých prechodov, ale to je 4 razy drahšie. Pre informáciu, 1 m štvorcový poplastovaného prechodu stojí 24 eur. Ak aj vás trápi niečo a chcete vedieť, prečo je to tak, napíšte nám.